Krásný den, já vás vítám srdečně u mého dalšího podcastu a na téma rozhovory s módními tvůrci. Dneska tady mám dalšího krásného hosta, respektive hostku, to Katarínu, kterou někteří z vás pravděpodobně znáte jako dědinskou mať. Já jsem ji tak vlastně poznala před pár lety, kdy Katarína byla především blogerka, fotografka, kterou vám si tvrdit, a postupem času vznikla její značka, kterou dnes nabízí pod názvem Dorfsheep. Takže já tě tady vítám, Katarína. Jsem ráda, že jsi přijala pozvání. Děkuji za pozvání, velmi to vážím. Tak já tě poprosím, jestli by si doplnila, pokud je potřeba ještě něco k tomu, co jsem o tobě pověděla. Zhrnulo si to tak dobré, ale áno, začínala som ako blogerka, alebo teda úplne v začiatkoch som bola fotografka, ale než som sa dostala tak vonku do éteru, tak to som už bola matka na materskej, z čoho vznikla blogerka, pretože som sa potrebovala realizovať. A potom po čase a po istých skúsenostiach a nejakom opäť tom vývoji v živote a matky, tak som sa potrebovala opäť kam si posunúť a tak vznikol vlastne Dorfsheep, teda vlastná značka, myšlienka vlastnej značky. Takže to povedala správne. A momentálne sme tu. To je pravda. Já se přiznám, že když jsem tě poprvé vlastně uviděla, tak mě hodně zaujalo, kromě fotek teda, který máš velmi krásný, tak tvůj originální copywriting. Mě hodně baví, jakým způsobem vlastně si vždycky komunikovala nejdřív se čtenářkama a dneska s těma zákaznicema to vlastně trvá. To je takový tvůj popis. Áno, ono ľudia, keď som sa práve teraz nedávno pýtala na svojom druhom súkromnom účte teda, čo ľudia alebo na mojich príspevkoch najradšej vydávajú, tak sa tam najčastejšie opakoval humor. Takže ja to mám taký ten asi taký nejaký seba ironizujúci, alebo aký tak nejak prirodzene v sebe. A ja sa smiem, že veľmi rado veľmi veľa ľudí je veľkým fanúšikom môjho humoru, ale asi najväčším fanúšikom je môj manžel. Lezie na nervy. Ale z druhej strany si vravím, že asi je to iné žiť s takou osobou, takže ako ju len občas čítať. Takže sa docela strašne smejem, že vlastne každý ten humor oceňuje a potom manželovi vravím, že vidíš, že však všetci to majú radi, iba ty to neznáš. To tak bývá. My si to můžeme nadávkovat podle toho, jak se nám zrovna chce, nebo jak na to máme náladu a on to má doma vlastně neustále, tak si to nemůže moc redukovat. A naozaj reálně krotím velmi, velmi. Zeptám se, když si teď předpokládám, že nejvíc tvého času, protože já vím, že máš 3 děti, z toho to nejmladší je v tuto chvíli, když nahráváme ještě opravdu velmi malinkatá panenka. 3 měsíce. Tak toho času na to, aby si zvládala vlastně všechny věci, které si v podstatě tak jako se ti prolínají životem, ať už je to focení, ať už je to psaní článku, ať už je to vlastně práce na tvé nové značce. Tak čemu teď vlastně věnuješ nejvíc toho volného času? To je takový zvláštní název, protože volného času asi moc není, ale toho času mimo rodinu. Víš, čo, já to právě, že všetky tyto svoje pracovné aktivity mám velmi rada preto, že vlastně dají se robiť súbežne s rodinou. Viac menej do veľkej miery, hej? Čiže keď idem fotiť, tak beriem so sebou deti, alebo aspoň nejaké, alebo súčasne vyvenčím psa, hej? Alebo proste niečo také, ako matka robí, hej? Že ide robiť jednu vec, alebo pritom ešte zvládne ďalších niekoľko. Takže vlastne, keď fotím, mám deti so sebou, čiže už sa tam nejak tak ako, čiže už je to aj tá starostlivosť o deti, hej, súčasne. Taktiež, keď vlastne niečo navrhujem, je to či už pre deti, pre mňa, tak tie deti sú tam opäť so mnou, alebo tam fotím na nich, alebo proste stále sú tam nejak prítomní. A lebo zase pri 3 deťoch ako, áno, jednak nie je voľný čas a jednak nie je taký ten to ticho, aby sa človek dokázal na niečo sústrediť, niečo vypublikovať von alebo pustiť do sveta, takže to riešim v noci. Všetky tieto činnosti, ale činnosti, ktoré proste viem robiť s deťmi, primárne fotenie, prípadne ak je niečo urgentné, tak nejaké úpravy fotiek, to viem aj pri tom, že proste hej, mi tam hučia a stále niečo
to si viem aj pri tom poťukať, ale keď sa už potrebujem sústrediť na texty a na takéto, tak to si stále nechávam na noc. U mňa nie je žiadne tajomstvo, že ja som, a my vlastne celá rodina sme taká nočná rodina, my máme úplne iný režim ako celý iný svet, som povedala, ako z iného časového pásma. A radšej slhšie pospíme a vrátane detí sme všetci strašne dlho hore. Oh, Bože. Tak vlastne ja sa naozaj reálne k tej práci dostávam o polnoci. A vtedy ťahám niekedy do... Teraz už vládzem iba do druhej. Ešte v čase tehotenstva som vedela ťahať do štvrtej. Teraz ma to dojčenie úplne uspáva. Takže vlastne, čo sa nedá s deťmi a pri deťoch a v rámci rodiny a v rámci takého toho rodinného života, tak to si všetko nechávam na noc, pretože ja na to potrebujem proste ticho a kľud. Takže odpísanie článkov a nahadzovanie vecí na e-shop a tak ďalej, tak to všetko riešim v noci. Keď sa ešte dá napríklad také veci ako balenie balíkov a takéto veci, tak to ešte buď keď som doma, tak s deťmi, len to tiež je také, že si to potom radšej nechám znova na noc. Takže vlastne tiež aj balíky, všetky takéto veci riešim vlastne v noci, keď už všetci zaspia a mám naozaj svätý kľud. Tak to je jediné. Ja si troufám tvrdiť, že to je asi naprosto biežné u podnikajúcich maminek. Ja som vlastne fungovala úplne stejným spôsobom, že som jela třeba do 3 do rána. A ono to tak nějak jde, když máme spavé děti, že se jim ráno, že ráno dospí. Že jsou děti, které stávají v 5 hodin ráno a my jsme ve 4 hodiny šli spát. Ale zase spolíhám, že by možno, že večer šli spať o 8, víš? Nie o... Hovoriť, kedy chodia moje radši. Ale já mám teda už puberťáky, ale včera mi taky říkal, že šel spát ve 2 hodiny ráno a já chodím u nás doma spát první, takže... Takže chápu. No, ale tak to je tak. No, prostě každý má nějaký režim a pokud vám to všem vyhovuje, tak je to úplně super. Ale ano, já chápu, že takové ty věci, na které je potřeba soustředit se, je ta noc asi nejlepší a myslím si, že opravdu většina z nás máme, některé podnikáme na to přesně tenhle, ten klidový čas využíváme, protože tady nejde jenom úplně o děti, ale i třeba o zákazníky a zákaznice, které v tu chvíli nepíšou nebo nekomunikují zpátky. Že vlastně je tam opravdu čas na tu tvorbu. To je pravda, ale vlastně ano, přesně tu komunikaci, takovou tu rýchlu, tak to zvládám v priebehu dňa, hej, to prostě odpisuje. Mm-hmm. Keď sú nejaké maily, ktoré treba trošku ako dlhšie odpísať, tak to si opäť nechávam na noc. Ale takú tú úplne bežnú, rýchlu, tak to tak za pochodu, hej, no tak ako to sa ríš cez deň. Čiže, no ako sama vie, že vlastne, alebo každá žena, ktorá ide, alebo každý človek, ktorý ide podnikať, tak vie, že to podnikanie nie je zamestnanie, čiže na to myslíš naozaj 24 hodín. A keď je tá pauzička, tak vtedy to tam šupneš jednoducho, keď sa dá, hej. Takže podnikaním je to tak, že... Žádná pracovní doba neexistuje takového. A pracovná doba je vlastne non-stop, stále na to myslí, stále, hej. No, je to aj vás súčasne, takže je to taká radosť. Zeptám sa, ty si začínala, když si spustila Dorfship, a ja si to pamatuju, že to bolo takové tajemné na začátku, že bylo vidět, že už je to vzniká, že si vlastně krásně to dávala dopředu vědět. Ještě udělám takovou odbočku, když se zeptám na ten úplný začátek, ale já třeba se svýma klientkama pozoruju a vedu je k tomu, že je skvělé si vytvořit vlastně nejdřív tu komunitu. A to, co se nabízí jako hotový výrobek, je... Vlastně taková přidaná hodnota nějaké důvěry mezi námi a toho, co vlastně máme společného. Vnímala si to dost podobně, protože ty si už poměrně nějakou komunitu měla. Já vím, že máš dva profily, jak soukromí, respektive soukromí dědinská mať, tak máš Dorfship. Tak jestli si vnímala tuhle tu výhodu? Určitě. Já vždycky hovorím, že já jsem mala poměrně ľahkou štartovací čiaru, jako ľahkou, hej, aj to předtím byla stále nějakým způsobem práce. Ale keď sa bavíme teraz už iba o samotnej stavbe, tak som v podstate mala veľmi dobrú štartovaciu a východziu pozíciu, pretože vlastne časť publika, ešte som, poviem to takto, mala som ešte len kúpené látky a už som mala nejakých, tuším, 700 sledovateľov, hej, pretože
časť svojho publika, teda zo súkromného profilu, dedinská mať poprosila, aby proste teda niečo vzniká a nech prejdú a oni ako naozaj lojálne prejdú aj na tento môj profil. Takže už to sa ľahko, už sa celkom ľahko niečo publikuje, keď tam je 700 ľudí, ako keď tam ako máš len svoju mamu a krstnú mamu. Takže jasné. Plus som mala veľmi takú dobrú štartovaciu pozíciu, by som povedala, v tom, že tým, že ja som predtým pôsobila, tuším nejaké 2-3 roky ako bloger výlučne, tak som mala také priateľské vzťahy s mnohými značkami, slovenskými predovšetkým, ale aj českými. A teda vlastne, aj keď som teda prišla so svojou značkou, tak nebolo to také nevraživé, by som povedala. Hej, tým, že vedeli, že som to ja, mnohí dokonca mi naozaj veľmi pomohli nejakou radou alebo nejakým odporúčaním. Ale nepociťovala som takú nejakú nevraživosť alebo nejaké, že čo to ide vznikať, čo to. Proste bolo to také, a aspoň aj do, možno, že áno, neviem, za môjim chrbtom, neviem, ale aspoň ja doteraz pociťujem, že s mnohými značkami skôr si tak priateľsky napíšeme, hej, skôr to, že sme mali už predtým nejakú minulosť, že napríklad pomáhala niečo odpromovať alebo takto, čiže čo sa týka toho, tak som v rámci samotného dropshipu som mala veľmi, veľmi ideálnu štartovaciu pozíciu. A plus vlastne veľmi pomôže to, že ja ako fotografka, tak už čo toto vizuálne mám v oku, takže mám, aby to vizuálne pôsobilo dobre. A ja som aj v minulosti niekedy dávnejšie písala vlastne článok, kde som spomínala, že čo by som ako bloger odporúčila značkám. A to je, že áno, presne ako vravíš, veľa ľudí sa sústredí, aby bol ten produkt hotový, čo je samozrejme veľmi, veľmi nesmierne dôležité, pretože potom sa ten zákazník už nevráti, produkt bude ako o ničom. Čiže áno, treba sa vytvoriť ten produkt a prídiť sa na ňo, ale súčasne zabúda na to, že vlastne možno dvakrát toľko energie musí venovať smerom von k tým ľuďom. Pretože nie ľudia si ho budú hľadať, on musí sa nejakým spôsobom dať do povedomia. A čiže by som povedala, že tomu marketingu alebo tej propagácii sa musí možno že dvakrát toľko venovať. A hlavne teda aj tomu vizuálnu, lebo dnes už žijeme tak vizuálny svet, jednoducho hej, ako krásno, vizuálne krásno nás už šíri, srší z každej strany a dnes už aj obyčajným mobilom nie je problém urobiť vizuálne krásno, už na to netreba ťažké štúdia a profesionálov. A teda vlastne treba dbať na to, že človek, hej, aj keď, ja to poznám z tej strany, čiže keďže zase tak odskakujú mi myšlienky. Keďže som pôsobila ako bloger, viem, ako sa vlastne propagujú výrobky, alebo teda nejaké značky. A teda už tú stránku poznám z oboch strán. A teda vlastne viem, aká je psychika toho budúceho zákazníka. Teda on to vidí napríklad niekde u blogera, že aha, preklikne sa tam, že teda dropship, hej, ukáže sa mu ten profil, zrazu pozrie. Vyzerá to ako to, alebo vyzerá to, tak nelajknem si to, hej. A možno, že ten produkt si, alebo si možno ten produkt raz kúpi, ale nemá potom si lajknúť. Čiže už do budúcna neviete komunikovať s tým človekom, pretože on nevidí vaše novinky, on nevidí vaše ďalšie a on si tam proste nebude, prečo by si klikal na vašu stránku a sa pozeral raz za pol rok, že čo máte nové, proste nemá na to dôvod. Čiže je dôležité si ho aj uchytiť a nechať ho na svojom profile. A pokiaľ ten profil nevyzerá aktuálne, tak on ako nemá dôvod. Prečo? Čo má s vašim tričkom napríklad, alebo čo má s šatami, akože nič, hej, no tak si ich kúpi, rád ich nosí. Ale to je celé, hej, ako nepotrebujem pocitovať nejakú lojálnu lásku. Jasne. Takže vlastne to podľa mňa veľa začínajúcich značiek robí veľmi, veľmi zle, že to robí na kolene, čo je si jasné, že sa robí všetko na kolene. Ja dodnes robím všetko na kolene. Ale proste ten výstup musí byť profesionálny. Aj keď to robí na plene. Aj keď to robí po nociach s troma deťmi a s dieťaťom na pute. Ale aj tak ten výstup musí byť profesionálny. Lebo toho zákazníka to nezaujíma, že ja som matka s dvoma deťmi a chodia mi spávať neviem kedy. A takéto
Proste, a že je to, toto je môj sen, hej, ako to nikoho nezaujíma. Proste oni potrebujú ten výstup a ten výstup musí potešiť telo aj ducha, samozrejme musí byť kvalitný. A tým som chcela teda povedať, že hlavne ten Instagram, ktorý dnes je ešte stále tak v popredí, tak aby sme si tam podchytili toho zákazníka, ktorý naozaj príde a sleduje tie novinky, tak to jednoducho musí vyzerať. Jednoducho, lebo vieme, ako vyzerá Instagram, hej, ako listujem si, scrollujem si a sama krásna fotka za fotkou, ako on nepotrebuje vidieť nejaké obyčajné šaty len tak niekde nepekne odfotené, hej, akože, no na... tak to je taký môj názor a mne sa podľa mňa potvrdil, lebo to keď som aj mala spolupráce ako bloger a napríklad produkt bol veľmi zaujímavý, viem, že veľa ľudí si ho kúpilo, aj skrz moje odporúčanie, ale potom som si všimla a napríklad samotných lajkov na tej stránke nepribudlo veľa, pretože vyzerala ako teleshopping, hej, že nič vizuálne nepriniesla. Čiže vlastne potom oni keby aj o pol roka vydali nový produkt, ten zákazník sa to už nedozvie. Hej, má ten jeden produkt, ktorý si používal a už sa to ďalej nedozvie, pretože už si ho nepodchytili ako po tej komunitnej stránke, že nevytvorili spolu komunitu. Takže ja si myslím, že toto je veľmi, veľmi dôležité aj hlavne takto podchytiť celé. Proste nech to je celá taká v takom celku. A to si všímam, že na tých maličkých začiatočníckých značkách toto chýba. Vyzerá to tak handmade všetko. Okay? Že vytvoria produkt a tá vizualizácia, tá propagácia smerom von vyzerá tak handmade. Ja souhlasím zcela. Ty si měla a vlastne máš stále obrovskou výhodu, že si vlastne pri vytváření značky a propojila to, co už si uměla, protože ta komunikace se zákazníkem a dneska asi si potvrdíme vzájemně, že sociální sítě, obzvláště Instagram v tuto chvíli, je asi takový nejvíc, když řeknu prodejní kanál nebo komunikační kanál se zákazníkem, takže ta vizuální stránka je ještě extrémně důležitější, než kdy dřív byla. A tak pro tebe je velká výhoda, že vlastně nejenom, že si ty fotky sama vytvoří, že je vidíš, že máš ten cit, že spoustu lidí to jako vlastně nevidí moc, tu vizuální stránku, nechápou úplně na začátcích, proč by teda tam mělo to mít nějakou kulturu. A ještě k tomu umíš psát, protože jsi psala a už jsi napsala spoustu článků, takže jsi se už propsala k tomu, že už to není takový to bolavý, jak mám napsat první post. Tak jste to vlastně propojila, to, co už si dělala do toho posud a jenom si to spojila s tou značkou. Tak to bylo hodně výhodné. Já se přiznám, tady musím říct, že já ti dávám hodně za příklad, když komunikuji třeba se svýma klientkama. Mám moc ráda tvojí komunikaci, nejenom teda to už jsem zmínila a ten copywriting jako takovej, ale tu vizuální stránku. Mi se zapraví moc líbí tvý fotky a doufám, že jednoho dne se vydám k vám. A opravdu nějaký focení spolu uděláme, ale na mě to působí úplně božsky. A musím tady potvrdit všechno, co jsi řekla, protože ty, když jsi vyšla z první sukní, tak já jsem řekla, je krásná, ale tohle není střih, který by mi slušel. A tak jsem to tak nechala, ale protože se mi líbí ty fotky, tak jsem to samozřejmě likely, já jsem byla jedna z těch 700 na začátku, jsem taková tam hned vlítla, protože mě to zajímalo, co to bude a vlastně ty si tam dala další fotku a ona měla třeba jiný tričko k tomu, ta modelka, nebo ty třeba konkrétně. A zase jsem si řekla hezký, ale takový tričko a v šatníku nemám, ta sukně mi nebude slušet, ale ty, když si tam dala třeba po čtvrtý nebo po pátý, třeba v jiný barvě, tak najednou na té fotce stála žena, která se oblíkla tak, jak by se oblíkla já i s tím tričkem, i s těma doplňkama a já jsem si řekla, ty blaho, ale mě to sukně bude slušet. Přiznám se, že mám teď tři a bude, určitě není poslední, protože už mám zase nějakou vyhlídnuto. Takže funguje to perfektně, tak jak to děláš, jsem ti jenom chtěla potvrdit. Nevím. Základ je, že naozaj, presne ako si vravela, mňa to, ja som do toho spojila všetko, opäť som sa, dostala som sa v nejakej životnej etape, proste kam si ďalej. Opäť už aj v tej svojej ako tvorbe, teraz hovorím konkrétne ako fotografky a blogerky, značku som začala zakladať, prišla mi myšlienka, teda keď sa mi narodilo druhé dieťa. A
Dúfam, že tretie, neviem, či sa mi neprebúdza. Hádam nie. Takže vtedy mi prišla myšlienka založiť značku. Ono to inak úplne vzniklo úplne srandovne, lebo proste radi sme používali nejaký produkt a vravím si, čo ja vytvorím, ešte lepší, ešte dizajnovejší. A to nemôže byť predsa taká veľká cena, ja tomu nerozumiem. Ja som sa naozaj reálne do toho nevyznala. Hej, akože. A potom zrazu som to začala tvoriť. Cena je oveľa väčšia, hej, pretože nemám šancu ja ako malý tvorca nejakú stabilnú značku prekonať, hej, ktorí nakupujú látky v kilometroch a majú úplne inú výrobu ako ja, čiže samozrejme cena je oveľa väčšia. Tak som sa poučila. Ale vlastne mňa to nesmierne chytilo proste. Hej, ako vychytala som si tam muchy, nesmierne ma to chytilo a proste idem si svojou cestou. Ale teda tým som chcela povedať, že ako to robím, no srdcom. Podľa mňa je to asi vidieť, že ten dorfšik to som proste ja a idem do toho úprimne srdcom a ja si myslím, že aj dosť otvorene, že tí ľudia to vedia a veľa ľudí je takých, ktorí ma sleduje aj tu, čiže vlastne v tom dorfšipe sa snažím krotiť, tam sa snažím byť taká profesionálnejšia, ale sa na tej svojej dedinskej mati tam ulietávam, ale vlastne viem, že veľa, veľa zákazníček ma sleduje aj tam, takže vedia, kto som, čo som, zač. Takže vlastne ja naozaj asi musím poklopkať, že mám veľmi taký láskavý, láskavú komunikáciu s každým. Aj keď či nejaký problém, tak nestalo sa mi, že by sa to riešilo so mnou nejak útočne. Hej, proste vždy to riešime veľmi, veľmi, veľmi pekne. Takže ako s toho riešim. Já si to tady krásně nakousla, že jakým způsobem tě to napadlo, tak se ti zeptám na ty tvé začátky, jestli to vlastně vždycky byl nějaký sen vytvořit něco vlastního, anebo to prostě přišlo. Ono to přišlo, já jsem nikdy nesnívala stanem nejakým modným tvorcom, že si vytvorím nejakú kolekciu, či už kozmetiky, či už ja neviem čoho. Proste naozaj to prišlo úplne spontánne. Ja si pamätám presne ten moment, to sme boli na zimnej dovolenke. A to bol moment, kedy ja som cez jednu spoluprácu mala teda ešte predtým, nejak pol roka, som skrz jednu spoluprácu dostala vlastne vlnené oblečenie. A tak som si vravila, dobre, teraz sa tak pretláča, tak je to taký nejaký ako drahý dizajnový prvok, ok, fajn. Ale potom vlastne som ten istý produkt dokúpila aj staršiemu synovi. A shodou okolností my sme potom išli na dovolenku zimnú, kde práve v tom čase bolo metra pol snehu, taká kalamita tam bola, keď sme boli, takže tam bolo metra pol snehu a my sme boli vlastne týždeň v takej chalúbke úplne zasneženej, čiže to, čo sme cez deň urobili uličky, o 3 hodiny tam už tie uličky vôbec neboli, tie cestičky vôbec neustále snežilo, proste úžasná kalamita, romantika totálna. No a vlastne synček mal práve túto vlnenú bundičku na sebe a ja som vtedy vlastne pochopila, čo je to vlna a ako sa stáva v snehu. A proste celý ten špecifikum toho materiálu som prvýkrát v živote pochopila, hej, ako okúsila na vlastnom tele a proste pochopila, že to je proste fenomenálny materiál, že ja som sa úplne zamilovala, že to neexistuje, hej, akože, že proste čo si také to je. Mňa to úplne začalo tak strašne fascinovať na tej dovolenke, že vlastne ešte ku koncu dovolenky som začala googliť materiály, začala googliť rôzne veci, začala som si kresliť. Proste naozaj tam to vzniklo. Tam to vzniklo. Potom sledovali nejaké 4 mesiace totálneho googlenia a a rôznych komunikácií a rôzneho všetkého, hej, ako z prvotnej myšlienky som sa musela posunúť kam si inám a proste takto ďalej, lebo som narážala na rôzne záležitosti. Ale vlastne tam vznikol ten prvotný moment, tam vznikla nejaká prvá myšlienka prvého produktu, ktorá sa napokon, ten prvotný produkt sa mi napokon podarilo dotiahnuť až o rok a pol na to. Ale vlastne to sa udialo v januári, bola dovolenka a v júni už bol vlastne prvý produkt na svete. To boli vtedy ešte obojstranné vestičky pre detičky vlastne. No a to bol úplne prvý produkt
A potom to už tak nějak išlo postupně. Najprv pomalšie, pretože najprv tá technológia výroby bola úplne iná. Po mnohých, mnohých rozhovoroch ja som to najprv dávala šiť do vlastne do nejakej veľkovýroby, kde ja ako malý tam ma stále len pichli do nejakej diery, takže vlastne tam to bolo veľmi náročné. Hej, proste najprv trebalo vstupnú investíciu robiť, kúpiť látky, zaplatiť šitie, vyrátať si, koľko asi sa možno z niečoho predá. Hej, čiže proste to naskladniť. Jednoducho celý tento proces trval, no neviem, asi pol roka. Čiže to bolo pre takú začínajúcu značku, to bolo ako veľmi, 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 veľmi zložité v podstate. No, tým, že som vychádzala zo svojich úspor. No, ale potom prišla korona a mne sa všetko, všetko, všetko zmenilo. K lepšiemu. A vlastne dali sme sa dokopy s mojou pani krajčírkou, ktorá skrz koronu vlastne sa jej zrušili všetky jej zákazky, ktoré mala, lebo paradoxne ja som ešte mesiac predtým, v februári, marci. Vo februári som za ňou bola a únor. A za ne nadviazal nejakú spoluprácu. A ona mi vlastne vrala, že má toho tak strašne veľa, že mi ani strih nestíha urobiť. Proste nie to. No a potom prišla korona, všetko. Všetko, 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 všetky zákazky sa v podstate ako odvolali. A my sme potom tú spoluprácu nadviazali, teraz si nepamätám, tuším nejaký máj alebo takto. Spolu začali vlastne spolupracovať, pretože vlastne aj skrz koronu, tak tá vlastne tá veľkovýroba, kde mi dovtedy šili veci a mali tam už presne, už tam 2 mesiace čakali látky, ale nemali ma kde pichnúť a potom začali šiť ako vo veľkom rúška, akože pre štát. Takže vlastne to ma už vôbec nemali kde pichnúť, tak som si potom po 3 mesiacoch dala stiahnuť látky naspäť k sebe a začali sme to šiť úplne iným spôsobom. A proste úplne som prekopala celý ten spôsob výroby, takže vlastne teraz viac menej šijeme zákazkovo. Tým pádom som viem teraz už reagovať rýchlejšie a keď mi niečo napadne, nejaká myšlienka, už ten produkt nemusím vytvárať, ja neviem, rok dopredu, ale viem ho vytvoriť tak šikovnejšie, hej, že to trvá len pár týdňov proste a vieme ho zaradiť do predaja, pretože si ho vieme vytvoriť, skúšať oprototypovať a potom zaradiť do predaja a šije sa v podstate na zákazku. Viac menej. No, ale ešte, čo som chcela povedať, bolo, že neviem, to sa mi stáva často. Tak tomu třeba dostaneme zpátky, no třeba myšlenka zpátky přijde. Takhle, jak to potom povídáš, tak už slyším, že už vlastně celý ten proces znáš, už ti to nepřipadá nic neobvyklého, když se mluví o vzorování, prototypování, vytváření střihu, komunikace s výrobou, objednávání látek. Ale to určitě na začátku takhle jednoduchý nebylo. Když říkáš, že ti ten nápad přišel a ty jsi byla blogerka, fotografka, tak tam úplně neslyším, že by tam byla nějaká zkušenost s textilní výrobou. Takže takhle snadné, jako teďkon o tom vyprávíš, to asi úplně na začátku nebylo, nebo se pletu? Vyprávíš, nebylo. Ale přesně si, tak tu myšlenku, kterou jsem mala, ty si mi sama na ňu teraz pýtaš. A nebylo to takto, ano, bylo to v podstatě, já jsem se ocitla úplně v novom světě a môj kamarát bol Google, takže to bolo fakt, to bolo ako po nociach, denne 4 hodiny, po nociach od polnoci do 4 rána googlenie látok, googlenie neviem čoho, proste všeličoho možného. A potom nejak prirodzene, mne tak všetko do života prichádza prirodzene, som začala nejakým spôsobom komunikovať so svojimi bližšími nejakými kontaktmi, s ktorými som spolupracovala. A teda vlastne so značkami slovenskými, s ktorými som spolupracovala, s niektorými vlastne ako jej design, mamika. Som v blízkom priateľskom vzťahu. Hej. S niektorými tak formálnejšie trošku komunikujeme, ale toto sú značky, s ktorými som naozaj vo veľmi úzkom vzťahu. No a vlastne teda, že ženy, ktoré už v tomto pracovali a pracujú, tak vlastne sme sa v mnohom o tom rozprávali. A nie, že by mi vyslovene nejak dávali nejaké konkrétne kontakty alebo takto, ale aspoň mi povedali o tom, čo je potrebné, hej. Alebo
že a ako to majú oni, ako to majú oni, ako to majú oni. A ja som sa v tom celom hľadala a potom skúšala takýto Googlom oslovať a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže v podstate opäť prichádza, čo som už spomínala, že keďže som pôsobila ako bloger, tak som mala kontakty síce nie v tomto smere, ale mala som kontakty so značkami, ktoré mi naozaj viaceré mi nejakým spôsobom, niektoré trošku, niektoré veľmi poradili. Lebo samozrejme každý si tých svojich dodávateľov stráži a chráni a drží v tajnosti, čiže ja som nejak ako kontakty na dodávateľov nedostávala. Ale vôbec, keď človek naozaj nevie, čo vôbec, hej, ako čo má robiť, tak aspoň, že skús toto a skús toto a skús toto pohľadať a treba ti ešte toto a treba ti toto, alebo my to robíme takto, tak toto mi veľmi pomohlo. Veľmi pomohlo. Aspoň trošku mi dovolili nahliadnúť do toho zákulisia, že už to bol pokus, omyl, skúšam, hej, a skúšam a komunikujem a tak ďalej. Čiže opäť tá moja východzia pozícia bola taká, že som si veľmi, veľmi som vďačná za to mnohým takýmto značkám, ktoré mi v tom čase vôbec odpovedali na aspoň na zo pár otázok, pretože ma naozaj z neznámeho sveta aspoň trošičku ma zorientovali, že som mala také pomocné ruky a potom sú to proste potom ľudia, ktorí mi pomáhali veľmi výrazne. Mm-hmm. Jo, tak to jsi mi odpověděla rovnou i na otázku. Krásně to chytáme, máme takovou mimoslovní komunikaci, protože to byla vlastně další věc, která mě zajímala, jestli jsi měla někoho, koho se můžeš zeptat. Protože já třeba za mě si myslím, že je úžasný, když se neudržují ty vztahy konkurenční, ale naopak přátelský, že si podáváme pomocnou ruku a přesně jak jsi sama řekla, nemusíme vyzradit úplně všechno, pokud nám trvalo obrovský dlouhý měsíce a třeba i roky sehnat dodavatele materiálu, který jsme opravdu si vysnili, tak ho pravděpodobně nebudeme chtít dávat všem takhle na zlatém podnose. Ale pak je spoustu informací, kterou je fajn, o který se můžeme podělit, jak se věci dělají, jaký jsou těžkosti, čeho se můžeme vyhnout, protože to nám usnadňuje vlastně celou tu spolupráci. A když jsi říkala, že jsi začínala vlnou, proto asi i Dorf Sheep, vlastně název, ale já vím, že už to není jenom vlna, ale přesto tam je nějaká společná myšlenka, co se týká přírodních materiálů a takové nějaké udržitelnější mody, je to tak? Ano, přesně. Ono, ta myšlenka, já to vtedy na té v Kalamite som prvýkrát uvidela vlnu v akcii a teda, aby som ľudia, ktorí s tým nemajú skúsenosť, aby som povedala, že čo ma na tom fascinovalo, bolo, že naozaj v takto tenkom kabátiku, proste tenulinkom, ľahučkom, vlnenom zo 100% vlny, a vtedy to bola merino vlna, tak vlastne to moje dieťa sa v tom metra pol vysokom záhone. Závej. Váľalo, hádzalo a ja neviem. Ja mám potom, kľudne sa pozrite na môj Instagram, ja tam mám potom fotky. A vlastne takto obalené hrudami snehu, proste šialene obalené hrudami snehu, že človek by povedal, že Ježišmária, chudák dieťa v takto tenkej bundičke, však to musí byť celé zmočené. A ja som potom proste pred vstupom do tej našej chalúbky ja vlastne sprášila všetku tú hrudu hliny a potom tam zostalo len pár kvapôčok, ktoré sa za 3/4 hodinku dosušili vo vnútri. A ja som pozerala, že wow, a to sa tam ako čvachtalo hodinu, hej. A že to je neuveriteľné, že to proste... A začala som potom plnú viac, akože si to pozorovať, skúšať a tak ďalej, hej. A vypozorovala som. A, takže vlastne prvá myšlienka preto bola... Preto bola vlna, pretože som pretože som proste na vlastnej koži zistila, že wow, to je niečo neuveriteľné. Ovce dokázali vyrobiť. No ale potom v podstate ako som postupovala ďalej v tej tvorbe, tak v lete tie vlnené veci až tak nejdú, hej, a teraz ako celý rok čakám na nejakú vlnenú vec, hej, že zima to potiahne. Ani nešlo o ten zisk, ale ide o to, že ja človek, ktorý sa potrebuje nejakým spôsobom realizovať na materskej, aby mi z toho proste nepreplo. Takže som potrebovala tvoriť v priebehu celého roka. Takže potom prišiel automaticky, logicky do úlohy ľan a tencel, ktorý som tiež tak prirodzene objavila, že to dovtedy som o ňom ani nechyrovala, že to je tiež nejaký prírodný materiál. Takže
Takže vlastne v podstate by som povedala, že pol roka tvorím tak, pol roka tvorím tak. To je dobré, to je krásné propojení, určitě. Zeptám se, co vlastně na těch začátcích, anebo možná i teď, jsou takový témata, který, u kterých se třeba dokážeš navstekat, nebo tě třeba trošičku nebaví. Nič ma nedokáže nahnevať, tuším. Nemám problém dokonca ani, ako niektorí ľudia sú už tak prúčie vystupujú, čo sa týka ceny, hej. Že a prečo to je také drahé a tak ďalej. Inak priznám sa, mňa sa to nejak nikto nepýta. ale ja stále vravím, že podľa mňa človek, z čoho má obavy nejaké vnútorné, tak to sa ho ľudia budú pýtať. Pokiaľ je s tým človek poriadaný s čímkoľvek, teraz sa bavíme o akejkoľvek životnej etape, hej, pretože mňa nikto sa nado mnou napríklad nepohoršoval, čo sa týka dojčenia na verejnosti a podobné, hej, proste nikdy nad ničím som, ako, keď som to ja mal poriadané. Takže, ale aby som sa, čiže napríklad mňa ani cenu sa, nikto sa nejak vyslovene nesťažuje, hej, že nejaké hejty na a prečo to je také drahé a prečo to je, proste nie. Ale jedno, čo sa mi, čiže naozaj nejaké na nič sa nejak, ako, nie sú nejaké témy, ktoré by ma nejak ako vyslovene rozčuľovali. Ale jedno, čo sa mi nechce, je, veľmi rada balím balíky, skladám to a toto, ale predtým si predpripraviť tie všetky tie štítky, faktúry a toto všetko potlačí, tak toto sa mi ozaj nechce, toto tak strašne odkladám. Toto sa mi nechce, keď to mám všetko urobené a už treba len baliť, tak to potom veľmi vtedy to vlastne všetko chytám a pripravujem pre tých zákazníkov a predstavujem si, že ako si to proste otvoria, hej, že to proste bude, nech to majú tak, ako taký trošku možno, že zážitok, alebo nech to od toho prvého momentu také ako príjemné, ale teda tieto veci si predpripraviť, tie faktúry a tieto, toto sa mi ozaj nechce. Alebo ešte potom niečo, čo sa mi nechce, keď sa dozviem, že nám niečo došlo, nejaký produkt a teraz, alebo čo je, guma, alebo proste niečo, hej, akože a treba to doobjednávať. Tieto objednávky mi strašne nechce riešiť. Jasné. Sú všetko miesta, ktorý časem třeba vyřešíš nejakou pomocnou silou. No, áno, do budúcna určite, ale tak zatiaľ, ja som ešte rada, že si to tak robím sama. A kontrolou a v podstate, že si to robím tak ešte tak menšom, že mám ešte o každej jednej zákazničke osobný prehľad. Vlastne všetky komunikácie a všetko, v podstate to som všetko ja, lebo veľakrát ľudia, že s nimi nekomunikujem ja. Ale tie komunikácie a všetky tieto veci, tak to som všetko ja. Iba ja, niekto iný. A teď se zase mě utekla myšlenka, ale nevadí, ne, už ji mám zpátky. A ty jsi to teď trošku nakousla, ale já se taky teď docela často zaměřuju na to téma balení a důležitosti toho balení těch balíčků, respektive toho, jak nám ten balíček přijde. A že já jsem třeba přesvědčená, že by tam ten zážitek měl být od samého začátku, že když mi přijde, tak teď to máme takovým tím instagramerským slangem, ale já bych to chtěla ukázat už ve chvíli, kdy ho rozbaluju. Mimochodem jsem naposledy rozbalovala tvůj balíček a prostě se mi to nenahrálo do toho storička, jako prostě rozbaluju, mě to tak rozčílilo, že mi to prostě nešlo tam nahrát. Ale mě baví ten proces vlastně toho, že mi ten balík přijde a je to jak vánoční dárek. V podstatě je to krásný od samého začátku, tak já vím, že ty takové balíčky máš, ale jak vlastně vnímáš tu důležitost celého toho rituálu? Víš čo, já to povím takto, že podle mě, keď ten produkt je nějakým způsobem drahší, prostě či už nielen kvôli materiálu, lebo vlastne v tej cene nie je zohľadnené len šitie a materiál a teda nejaká tvoja mzda a teda ako skončili sme. Tam je od myšlienky cez tam je proste strašne veľa aspektov. Ja sa v došipe snažím, aby to bolo naozaj aj ten vizuál mojich fotík a takto, aby to ľuďom prinieslo pokoj, radosť a krásu. Hej, preto napríklad veľa mojich vecí je fotených v prírode, pretože proste v dnešnej dobe, aby sme sa trošku spomalili, zastavili a vychutnali si tú krásu, proste tú krásu, tú prírodu, ktorú veľa ľudí v meste možno, že nemá možnosť až tak. Čiže naozaj, čiže vlastne v tej mojej cene,
produktov, je aj toto všetko zohľadnené, hej. Aj to, že to proste naozaj potom balím starostlivo, každý kus jeden, snažím sa, že potom, keď vám to dôjde, aby to bol presne vianočný balíček. Ale zase nenastojím na tom, ak sú to nejaké proste produkty alebo trička, ktoré jednoducho idú len na výrobu, hej. Ako nemôžeme chcieť od... ja neviem, proste nejaké značky, ktoré majú oveľa lacnejší produkt, aby to ešte teraz ako balili s levanduľou a ja neviem všetko a k tomu dali nejaký ďakovnú kartičku a teraz ako pomaly mantru nad tým zažehnali. To nemôžeme chcieť. Proste tam to ide, každý spôsob výroby je o niečom inom. Mm-hmm. A je to tak v poriadku, lebo ako je to úplne v poriadku. Ale potom sa to odzrkadlí aj v tej cene a je to takisto v poriadku. Ale napríklad, keby som si kúpila nejaký naozaj drahý produkt a prišlo mi to, by mi to len tak ako zabalené, len tak ako že v nejakom sáčku a proste niečom, tak si poviem, že pff, ako pardon. No jasné. Ten samotný materiál a všetko samozrejme, ale už keď si proste jednoducho kupujete ten drahý produkt, tak už jednoducho ako... no malo by to mať nejakú kultúru, hej, ako už keby to bolo len tak v sáčku, tak už si tak poviem, že ako pardon. To je sklamé. Taky se mi stalo, že jsem si objednala dražší produkt a tak čekám na ten balíček a přišel je prostě pytlík. Klasický, takový jednoduchý a nic. A já, cože? No, ale keby si si prostě objednala pár korunové tričko, tak to neriešite. Áno. Ako, čiže to je aj o tom, že aj pre tie značky v podstate hneď na úvod si je dôležité povedať, že budem ja kvázi nejaká tá mega luxusná značka, budem ja nejaká taká tá stredná slow fashion značka, alebo budem ja taká tá spotrebná značka. A od toho sa to potom celá tam všetko musí vyvíjať proste, či už od výberu materiálu, prístupu, vonkajšej vizualizácie, samozrejme ceny a potom aj, ale aj vlastne potom toho následne toho zasielania tých vecí, hej, a celé proste celé to musí potom už sa niesť v nejakom duchu. A ja netvrdím, že všetko má byť ako dokonale zabalené, nie, ale proste musíme vedieť, do ktorej kategórie spadáme. Či sme luxusná značka, či sme proste taká nejaká slow fashion značka, alebo či proste len sme spotrebná a šijeme za pár eur trička, len aby sa rýchlo veľa predalo a tí ľudia zase mali pomerne dostupný produkt. Aj to je cesta, to je úplne v poriadku. Mm-hmm. Ale to všetko musí mať nejakým spôsobom... musí to byť kompaktné, musí to všetko ladiť spolu. No, tak ako... Mm-hmm. Takže vlastne, tak ako si vravela, hej, že keby niekto objednal moje šaty a došli by im len tak, tak asi by sa len pozreli, že... tak, no. A je vlastne potom, už nemají potrebu sa kouknúť a dál na ten Instagram a dát si tam ten like a říci, že sa mu to celý líbí. Vlastne si řeknú, dobré, je to spotřební záležitosť, mám tričko, tak konec, ahoj. Áno, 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 áno. A zeptám se, když se bavíme tady o tom zážitku, jakým způsobem se mění, jestli se teda mění od té doby, co si založila svoji módní značku, tvůj přístup k módě jako takové, nebo k tomu, co ty sama pro sebe si pořizuješ? Keď jsem začala, tak jsem začala vlastně najprv dětskými věcami. A potom postupně jsem začala přidávat dámské. A počas toho, ako to pridávam nejak, tak sa mi vyhraňuje môj vlastný štýl. Predtým som, priznám sa, ja som to nejak neriešila. Ja dodnes nie som nejaký typ ženy, ktorý proste teraz ako ide von a teraz si premýšľa, že čo s čím ladí a dám si takýto doplnok a dám si takýto doplnok. Ja dodnes doplnky nenosím žiadne, pretože ako nemám na to čas. Jednoducho človek to nemá v sebe, jednoducho, hej, ako nechce sa mi vrstviť oblečenie a teraz toto s týmto ladí a podobne, hej, akože nejdem si, nie, to nie je moja vec, ktorá by ma bavila, zaujímala, takže celé toto, že vytvorila modnú značku, je úplne vlastne ako, že čo. Ale svoje veci nosím ich rada a v podstate všetky, ktoré vytváram, sú také, že sú vytvárané na mňa. Pre môj životný štýl, pre moje vizuálne nejaké krásno.
a vznikajú tak, čo mne chýba v šatníku. Zrazu zistím, že tak teraz by som prijala takéto šaty, teraz by som prijala takúto sukňu a teraz toto. A čiže vlastne všetko to vzniká tak, že je to vlastne sebe do šatníka to tvorím. A, takže vlastne počas toho, ako mám ten dorship, tak sa mi tiež nejak profiluje ten môj štýl. To vtedy som nemala žiaden a teraz sa mi profiluje v podstate nejakým spôsobom tak prirodzene. Čiže ako vyslovene sa nachádzam v mojich veciach a tie veci sú tvorené pre mňa. A proto je dokážeš tak krásne nabízať, pretože im bezvýhradne vieríš, pretože sú tvoje. No, a teda vlastne tak na, teraz som tu mala sestru o dlhom, dlhom čase. Ona hovorí, kedy už konečne navrhneš niečo, čo sa dá nosiť? Ja nic z toho tvojho neviem nosiť. Lebo ona je iný proste typ človeka s iným svetonázorom a všetkým. A ona naozaj reálne, dala som jej vyskúšať všetky moje produkty, ale vlastne zistila, že z tých mojich produktov ona si nemá čo vlastne vyskúšať, kúpiť. Teda ako že si poď vybrať niečo, konečne budeš mať. No, ona, že doteraz som ešte nevytvorila vlastne produkt, ktorý by bol pre ňu. Ale napokon tie tielkové šaty, teda som ju na ňu ukecala. Ja som videla fotku, takže som zrovna chtěla říct, že zrovna ale sedí veľmi pěkně. Ono ale nejde asi o to, nebo jak ty to vnímáš, aby sme oslovili úplne všechny. To určite nie, to určite, určite nie. To sa ani nedá podľa mňa. Ale nie, ja mám veľmi, veľmi takú, by som povedala, takú vyhranenú komunitu. No tak vlastne ľudia, ktorým to je blízke. Občas príde niekto, možno, že kto nakúpi nejak jednorázovo, ale veľké gro mám zákon, ktoré nakupujú opakovane. Či už vlastne pre deti, alebo pre seba, že majú vlastne ten štýl potom taký podobný, ako teda mám ja. Tým pádom si našli módu, ktorá sa im aj vizuálne páči. Lebo ja beriem, že niektorým ľuďom to naozaj vôbec nemusí sedieť. Tak ako mojej sestre, že si povedia pekná fotka, ale ja to nemám kde zobrať. Nemám si to kde obliecť. A je to úplne v poriadku a pre mňa to nie je ani urážka, ani nič, zavdečiť takému človeku. Je to úplne v poriadku, pretože je zase kopec iných vecí, kde si poviem, že áno, je to pekne odprezentované, ale nie je to nič pre mňa, kde by som si to zobrala. Nechcem si to obliecť. A je to proste v poriadku však. Preto tu sú rôzni tí tvorcovia a rôzne štýly, aby každý sa našiel. Takže to je úplne v poriadku a vlastne mám taký dosť vyhranený štýl, taký ten vidiecko, trošku retro, trošku vintage, trošku neviem čo, ale zase dajú kombinovať, kto to vie, ja to neviem, kto to vie, tak dajú kombinovať aj úplne bežne do mestského života. Mám ženy, vlastne gro mojich zákazníkov z Bratislavy a z Prahy. Veľkých miest, paradoxne, úplne paradoxne. A ja sa na tom nesmierne smiem, pretože vlastne pri značke ja mám vlastne moto navrhnuté od poľa, nositeľné aj v meste. Od poľa preto, že my máme dom, vlastne hneď za našim domom je pole. Väčšina kolekcie v podstate je fotená tam, že len vybehnem z domu a pofotím na poľu. Ale vlastne zákazníčok je z veľkých miest. Takže to je úplne taký paradox. To pravda. Ja sama teda mám ty tvoje kúsky, nevnímam ako veci do lesa nebo na pole. Naopak, pro mňa sú to veľmi mestské kúsky, ktoré veľmi ráda nosím i na důležitá setkání, takže se to určitě dá kombinovat všelijak. 100%. Respektive, ty jsi tady tak jako zmínila, nebo celkově hovoříš o tom, že to v podstatě přichází tak intuitivně, i ty nové nápady, i to, co ti vlastně chybí v šatníku, tak se nabízí otázka, co ti chybí v šatníku teď? ale spíš máš už nějaké dlouhodobější cíle, vize, něco, když už se to děje, kam by si třeba ráda došla? Priznám sa ti, ja som v tomto príšerná podnikateľka, pretože ja som naozaj človek, ktorý do všetkého ide intuitívne a ako sa hovorí, je dieťa šťastený. Ale ja to nepovažujem za šťastenú, ja to považujem za nastavenie. Hej, ako u nás napríklad aj so sestrou, ja som bola stále to dieťa šťastený, ktoré sa ľahko učilo, ktoré sa ľahko všetko prechádzalo, len tak pláve si životom a má krásny a šťastný život, radostný a ona si všetko tak musela vydrieť. Ale ja som presvedčená o tom, že to aj tým nastavením, hej, tým nastavením, čo človek vyžaruje, tak to k nemu prichádza a to aj ja mám nejaké trápenia, alebo možno, že nejaké
nepodarky v živote, teda nie, že nepodarky, nejaké nejaké udalosti, ktoré by človek si povie, joj bože, ale proste tak si poviem, že a proste vyžarujete inú energiu jednoducho a potom inú pritiahnete. Ja si myslím, že to tak je a ja si tým zatiaľ to vychádza. No a tým pádom si dovolím vlastne všetko robiť vo svojom živote intuitívne. Ja naozaj úprimne verím presvedčeniu, že všetko, čo sa v našom živote, v mojom živote deje, a ja to hovorím aj každému, kto je tak nejak na dne, čo sa v našom živote deje, je preto, aby sa to, aby to bolo dobre pre náš ďalší budúci život. Aj keď sa nám práve v tejto chvíli stane niečo veľmi zlé a vravíme si, že Ježiš Mária to má úplne zložiť do kolien, tak samozrejme si človek poplače a dá to zo seba von, ale potom si poviem, že dobre, teraz tomu nerozumiem, ale aj tak viem, že toto, čo sa mi teraz stalo, je to najlepšie pre môj ďalší budúci život. Možno to pochopím o 5 rokov a uvidím, že aha, vtedy tá udalosť, to bol ten zlom, kedy ma to posunulo, že som teraz tu. Ale teraz to ešte nevidím, teraz som zlomená, som úplne a potrebujem sa strašne silno vyplakať, ale viem, že je to aj tak dobré vlastne. Aj tak sa to malo stať, pretože potom o mesiac, možno o 10 rokov budem niekde úplne inde a budem mega šťastná. Takže vlastne v podstate aj tú ťažkú udalosť viem v podstate zvládnuť s takouto emóciou šťastia, že malo sa to stať a budem potom šťastná a šťastnejšia. No ale aby som sa vrátila teda, takže vlastne s takýmto presvedčím naozaj bytostným úprimným a v podstate išla som aj do fungovania, aj do podnikania, aj do všetkého možného. Čiže nič také, že mám nejaký veľký plán a teraz ako a ročné nejaké výsledovky a niečo. No ja si stále viem, že kedy by to aj robila pri tých deťoch nejaké výsledovky. Ale čo som tým chcela povedať, je, že teda vlastne išla som do toho naozaj tak, že ja si myslím, že to ako, že to vyjde a išla som do toho tak úprimne srdcom a v podstate stále do toho tak idem, ale nastavená som tak, že momentálne som mega šťastná tak, ako to je, pretože stále som v prvom rade matka troch detí, troch maličkých detí, čiže ja teraz nejdem zo seba robiť nejakú mega podnikateľku a sa do toho oprieť proste, lebo naozaj dalo by sa to rošiť. Videla by som aj techniky, ako, ale proste nechcem to robiť, pretože nie je to zapotreby, aby som sa teraz stala nejako mega biznismenkou a hej, a proste čo? Bude čas, keď proste to príde, hej, keď tie deti ma nebudú potrebovať. Takže som šťastná tak, ako to je a som šťastná, že to robím tak, že to zvládam robiť sama, s troma deťmi doma, hej, pretože moje deti ani do škôlok nechodia. Takže vlastne v prvom rade rodina a toto tak po nociach. A tie dlhodobé ciele, no je tam niekde taká myšlienka, že raz to bude veľké. Ale zatiaľ ešte v podstate ten cieľ nie je konkrétny, pretože vravím, zatiaľ som tu a zatiaľ som z toho šťastná a zatiaľ som najradšej, že to ide tak, ako to ide. Naozaj, ako ide to tak, ako to stíham. A zatiaľ som za to vďačná, že to takto môže byť, že si to takto krásne žije, prirodzene, všetko ide prirodzene proste nejakými reklamami alebo nátlakom. A potom, keď príde správny čas, tak ja si myslím, že sa to posunie ešte vyššie, ale momentálne ako to tam nechcem ani dostať, pretože chcem si to užiť. Potom bude čas. Nie, také veľké, byť veľká levica. To jsou krásné myšlenky, já s tím musím absolutně bez pochyby souhlasit, že je to o nastavení mysli. Mě se taky mockrát lidi ptali, jak různé věci zvládám a trvám na tom. Prostě beru to tak, jak to je. A přesně člověk se vždycky může na chviličku sednout na ten zadek a říct si, tak teď je to opravdu těžký a popláče si, ale pak se zase zvedne a řekne si, tak kam teď půjdu dál, nebo co teď budu dělat s tím dál. A s tímhletím nastavením se krásně funguje a ženská intuice je obrovsky silná, je to náš jeden z největších darů. A když ji nepotlačíme tím, měla bych být někým, měla bych. Ano, přesně, pravíš, veľa ľudí. A to v mnohých aspektoch života, nielen pri podnikaní, alebo nielen v ne, veľmi potláča intuíciu. Hlavne žien. Či už proste naozaj ide o také súkromie ako pôrody a takéto veci proste. Tie ženy,
či už vplyvom toho vonkajšieho prostredia, alebo radami, alebo toho, čo si budú o mne myslieť, alebo čo mi hovorí rodina, alebo čo mi... Ja neviem, proste toľko je tých vplyvov a proste naozaj potlačia to, tú svoju prvotnú myšlienku, alebo tú prvotnú a potom už presne, ako si vravala, že keby. A keď ti to nevíde, a keď toto, a keď prídeš o peniaze, a keď toto, a keď toto, a zrazu človek začne, Ježišmaria, tak to ani nezačnem. Máš pravdu, kašľa, to bola blbá myšlienka, bola som na dovolenke a som sa a prišla mi myšlienka, že proste vytvorím kabát. Čo mi to napadlo? Ježišmaria, však ja o tom nič neviem, hej. No, a už by som tam skončila a proste. Nastaví si, že to bude složité, tak se do toho radši vůbec nepustí. No, keby jsem věděla, koliko já pregooglím nocí. Je to tak. No a to jsi zrovna nechala úplně nejjednodušší materiály. Ty úplně na tebe nevyskakují na každých prvních stránkách Google. Ano. Tiež jsem tady nějak tým zdrojom prostě dostala postupně. Ale tak jako za ty 4 měsíce člověk se posuní. Jakože po Google toho naozaj veľa. Takže... Je to pravda. To je moc hezké. Tohle krásná opravdu myšlenka s tím, s tou přirozeností, ženskou intuicí. Já jsem na začátku měla lidi, takové jako mentory, nebo ty, co mi pomáhali, byli hlavně muži. A ta otázka, jak to děláš, jak to máš naplánovaný, jaký máš plán, jaký máš business plán, jak to máš spočítaný, kam chceš dojít, kde se vidíš za 5 let, a říkám, nevím. A nechci to vědět, já jsem tady a teď to mám takhle. Takže, a ono nám to funguje. A já ve chvíli, kdy jsem tohle začala potlačovat, tak to přestávalo fungovat. Tak já mám zkušenost úplně přesně takovou, o které ty hovoříš. Neviem, nemám túto skúsenosť, ale presne, keď veľakrát si človek potom povie, že hej, a ešte vlastne veľa ľudí sa najprv vzdeláva, než niečo skúsi, tak sa najprv ide vzdelávať, aby proste mal tie poznatky. Ja som zase typ, čo sa vôbec nevzdeláva, lebo proste. Lebo opäť idem to intuitívne, že ale ja si myslím, že by to malo byť takto a ja to rada robím takto a ja sa na to napríklad na všetko sa dívam tak, že ja ako zákazník teraz, ako sa ja správam, aké je moje správanie, aká je psychológia zákazníka, ale nie z toho, že som si to vyčítala v nejakej knižke 200-stranovej psychológia zákazníka. Ale ja správam vlastne, hej? Akože niečo vyhúbim, alebo niečo sa mi zobrazí na Instagrame, alebo nejaký produkt vidím a sa mi aj celkom zapáči. A teraz, aké sú moje, ako sa ja správam ako zákazník. A tak, ako sa ja správam, určite sa tak nespráva každý zákazník, ale ja predsa to idem robiť takých zákazníkov, ako som ja. názorom a s takým vkusom, ako som ja. Takže vlastne mňa zaujíma ten nejaký iný zákazník, tak, ako som ja. A ja to robím pre ňoho. Čiže vlastne mňa zaujíma psychológia mňa, ako sa správa nejaký produkt niekde a teraz aké sú moje, dobre, kliknem na ten widget. Teraz sa pozriem, potom sa preklikám na webovku, potom pozriem, dajme tomu ceny alebo niečo, ale ja som vizuálne zameraný človek, tak si pozriem, ako to celé vyzerá. No, môže ma to aj inšpirovať, aj keď možno to hneď nekúpim, ale inšpiruje ma to, ide z toho dobrá energia, ide z toho rôzne veľa zaujímavých vecí, tak dobre, zalajknem to, budem vedieť, čo bude ďalej. Hej, a už máme toho človeka nejakým spôsobom aspoň trošku chyteného a vieme s ním pracovať. Ale on keď nám hneď odíde, nevieme pracovať už, kedy sa k nám vráti, už sa k nám nevráti. Čiže vlastne ja som k tomu pristupovala tak, ako sa ja správam a čo ja si všímam na veciach a tak ďalej, takže takto som išla podľa toho, hej, podľa seba. Ja to vždycky robím podľa seba, ako sa správam ja a takto. A tým som chcela povedať, že áno, veľa ľudí predtým, než aby niečo spravilo, tak má potrebu sa najprv veľmi vzdelať, veľmi si vypracovať plány, veľmi si proste niečo strašne zdlhavo si vytvoriť. Neviem, či to je správne. Ja netvrdím, že to je správne, nesprávne. Ja plán urobený nemala. Dnes som nemala žiaden plán. Môj jediný plán bol taký, že keď som si spísala nejaké proste vizualizácie. Hej, ako to plán nie je také, že čo potrebujeme vyrobiť a koľko materiálov, ja neviem, kúpiť alebo niečo, kde sa chceme posunúť. Ale proste, že no, prijala by som si, čo dajme tomu, nadviazať spoluprácu s týmto človekom, alebo prijala by som si, aby. A ja som na to zabudla. A ja som dokonca teraz vypratávala nejaký šuflík. A si predstav, že ja som ten list našla. Ja som to úplne zabudla, to som písala pred 2 rokmi. A vlastne z toho zoznamu, čo som tam mala napísaných pár bodov, tak iba jeden zatiaľ ešte nie je splnený. Ale to, ja hovorím, že zatiaľ. Ale tie ostatné,
A si pozriem, že wow, ja som si to napísala, ja som na to úplne zaudla. A to hovorí si tak fascinujúce, že proste, že a to tam zase tam boli aj také dosť také mená, ktoré by som sa, keby som za tým išla cieľene, biznis plánom, by som sa hanbila osloviť. A prišli tak nejak tak prirodzene, intuitívne, samé som si ich pritiahla, hej, práve tým, že som niekde poslala do vesmíru tú myšlienku, zabudla. A zrazu si po 2 rokoch kontrolujem papiere a ježišmaria, však ja som si skoro všetko vyškrtala. A to sú tie veci, ktoré mňa fascinujú proste. A nie len v podnikaní, v živote, vo všetkom. Proste ja mám veľa takýchto chvíľ v živote a ja si, to sú presne tie, ktoré si myslím, že to je presne tým nastavením. Nastavením. No, ale zase to nie je ani pre každého. Možno, že človek sa do toho musí robiť tak, ako mu je prirodzené. Ja som tak neprirodzené toto a niekomu zase to nie je prirodzené sa pozitívne nastavovať a afirmovať alebo niečo proste to v sebe nemá. A je to tiež v poriadku. Tak si pôjde iný, že technickejším smerom. Všetko je v poriadku. Nejaký. Máme jiný styl Ano. a krásně to funguje. Co si vlastně vyšleš nahoru, tak se ti nějakým způsobem vrátí. A když na to takhle zapomeneš, tak je to krásné potvrzení tohoto toho zákona. Já na ní taky věřím a potvrzuje se mi to moc krát. A je moc hezké, že tohle nastavení máš. A já se koukám na časomíru a říkám si už pár minut, že mě obrovsky mrzí zrovna dneska. Já bych to nejradši nechala ještě další hodinu běžet, protože to jsou tak krásné témata a myslím si, že jsou velmi důležitý, aby lidi slyšeli kor ve svých začátcích. Ale přesto se tě zeptám asi na poslední dvě otázky, které dávám vlastně všem, také tvůrcům, se kterými mluvím. A ty už jsi na některé z nich ale vlastně nějak odpověděla, ale tak ta první. Pokud by si z toho, co si tady povídáme, nebo z toho, co ještě řečeno nebylo, měla vybrat jednu věc, kterou by si poradila někomu, kdo za tebou přijde a řekne, Katuška, bych chtěla vytvořit nevím, třeba značku se spodním prádlem a mám takovýhle nápady krásný. Na co se mám dávat pozor, nebo co by se mi poradila v těch začátcích? Vybrala by si nějakou takovou radu, jako Uf, povedala, že to musí byť nejakým spôsobom prirodzené. To prádlo, napríklad, dajme tomu tá bielizeň alebo nejaký produkt, nemusí byť taký, ktorý teraz všetci chcú. Alebo vyslovene len originálny. Ale musí to byť taký, ktorý proste ja by som si ho nosila. Ja by som ho, je to môj štýl, čiže ja ho viem odprezentovať, čiže ja ho viem posunúť, čiže ja viem, čo by som. Musí to byť také moje. Teraz netvrdím, že originálne za každú cenu, hej, lebo ako originálne za každú cenu nemusíme byť. Možno sa už vydarilo všetko, ja neviem. Ale musí to byť také proste, musí to byť prirodzené, musí to ísť z nás. Pokiaľ nie sme nejaký veľký model, ale sme proste malý lokálny nejaký tvorca alebo malý podnikateľ, tak to musí ísť z nás, lebo my sme to jediné, čo vieme predať. Hej, pokiaľ nemáme kapitál a nemáme tým nejaký marketingový, ja neviem, hej, alebo správnu radu veľkú, ktorú riešime nejaké otázky, tak proste a sme za tým jeden jediný človek alebo jedna jedna rodinka, ktorá proste ideme niečo vytvárať svoje, tak to naozaj musíme to byť my, lebo čo iné ponúkneš, ak je seba. Potom to je nejaký produkt, ktorý ľudia proste prehliadnú, pretože z toho nejde taká tá autenticita, nejde z toho taký ten, taká tá ľudskosť, také to, že sa aj trošku stotožníš, že možno, že trošku zistíš pozadie toho, že aha, za tým je fakt mamička s manželom a dvoma detičkami a jej, to je milé, alebo proste niečo, hej, ako no. Čiže podľa mňa musí to byť také autentické, také svoje. Nemusí to byť originálne za každú cenu, to vôbec nie, ale musí to byť také úprimné. Krásný. A ta poslední otázka je, ale já na ní asi vím odpověď. A přesto se zeptám, šla by si do toho zas, kdyby si stála na začátku? Vieš čo, moja odpoveď je určite áno, ale priznám sa, že nečakala som. Ja väčšinou na takéto už zabúdam, hej, a pamätám si len to pekné. Ale pamätám sa, že proste fakt teraz, keď si tak spätne poviem, a fakt to boli 4 mesiace googlenia, proste informácia, proste nečakala som, že to bude také ťažko náročné, alebo ako to nazvať. Hej, človek si myslí, že však kúpim látku a však dám ušiť.
ale vlastne vôbec to nie je také. A dodnes ma niekedy fascinuje, že mám nejakú myšlienku a teraz, kým sa zhmotní ten produkt, tak to proste trvá, lebo proste to trvá. A stále ma fascinuje, že stále si myslím, že dáme za pár dní a potom sú z toho vlastne týždne, hej. Ja mám konkrétnu predstavu v hlave, ale nie je hotový produkt. Takže určite áno, odpoveď je určite áno, ale stále ma prekvapuje to, ale prekvapuje ma teda to, že za tým je fakt dosť tak veľa takého času, ktorý vám nikto nepreplatí, nezohľadí. Taký ten zápal, taký ten čas, ktorý by ste inak prespali, alebo niečo. Ale proste, keď do toho idete s tým zápalom a tak úprimne a tak srdcom, tak proste vám to vôbec nechýba, lebo vás to posúva ďalej. Keď sa pre niečo natchneme, to všetci poznáme, keď sa pre niečo natchneme, tak nás to ženie a proste nepotrebujeme. Takže, To je pravda. A ešte prosím ťa, môže sa ma spýtať, prečo Dorfsheep? Ja sa toto chci zeptat od samého začátku a vlastne som už, když som zapínala tady ten náš rozhovor, tak říkám, proč Dorfsheep? Jakože tu ovci jsem tam našla, ale proč Dorfsheep? Tak prosím tě, odpověď mi na to. Já stále čekám, že se vám někdo v nějakém rozhovore na to spýta. A tak teraz jsem si povedala, teraz se už nanútím, lebo já to takto strašně vypíšu. Mě se to nikdo nikdy nespýta. Přišlo mě velmi zaujímají stále názvy, když je nějaký zaujímavý názov, mě zaujímá. No a Dorfsheep vlastne vznikol tak, že v podstate ľudia, ktorí ma sledujú na dedinskej mati, vedia, že v podstate ja tam mám pseudonymy ako dedinský tata, dedinské dieťa, dedinské bábo, dedinská ozruta a podobne. Hej, všetké dedinské niečo. Dedinská suseda, dedinská neter a tak ďalej. No a keď som vytvorila túto značku, tak vlastne, ako vravím, prvé niečo bola vlna, ktorá ma fascinovala. Vlastne cez ňu to celé vzniklo. Teda, čo prvé mi napadlo, dedinská ovca. Takže sa to bude volať dedinská ovca. Tak som to aj mala v podstate v pláne. A potom mi na to kamoška povedala, že vieš čo, ale ja by som v živote neobliekla oblečenie, ktoré má značku dedinská ovca. A že, no máš pravdu, lebo niektorí ľudia zase ako nepochopia úplne tú iróniu a fakt, akože čo máš na sebe dedinskú ovcu, no tak akože dobre, máš pravdu, tak trošku môže niekoho uraziť, alebo ja neviem, proste, hej, by to tak bral. Tak som si potom začala hľadať nejaké ekvivalenty, aby to znelo dobre a aby to bol unikátny názov. A vlastne naozaj vznikol Dorfsheep, čiže Dorf je po nemecky dedina a sheep je po anglicky ovca a vlastne tak z toho vznikol Dorfsheep a potom keď som si to dala aj do Google, v podstate takéto slovo neexistovalo. Takže to bolo vlastne, to sme dokonca vytvorili tu na správe po Vianociach niekedy, alebo nie, po Vianociach, ako to bolo? Teraz už neviem, nie, no neviem. Nebolo to po Vianociach, bolo to, ale v zime jednoducho niekedy a mali sme tu návštevu, mali sme tu dokonca neter a susedu. Obe moje fotografie, ktoré ma zvyknú fotiť a spolu nejak sme to skúšali a hádali a proste vznikol z toho Dorfsheep a ja, že to je ono. Takže vlastne je to, zostala som pri, lebo ja som tvrdohlava, čiže ja som povedala, že bude sa to volať dedinská ovca, lebo proste chcem, aby sa to volala dedinská ovca a vlastne ono sa to tak volá, ale sme to tak zaobalili, aby to nebolo také urážlivé. Vlastne je to multikulturní název, takže úžasné. Super, já jsem si říkala, že tam bude něco takového, ale nenapadlo mě, protože lidi většinou používají čistě anglicky, nebo čistě německy, nebo čistě nějak a ty si to takhle propojila, no to je ta tvoje originalita. Prvoplánové, víš, ale vlastně aj tak to tam je to moje, čo jsem chcela prostě prvotně, ale už je to také přijatelné, víš, to také zvuky. Takže... Děkuji moc za navedení, protože se vlastně chci na tu značku každého asi vlastně zeptat a pak to nějak odsunu s tím, že přece se nebudu ptát na něco, co se optají všichni a pak to dopadne tak, že se nikdo nezeptá. Ale mě to stále fascinuje. Napríklad, aj keď som spolupracovala so značkami ako bloger, mě stále zaujímalo, keď teda bola nejaká, trošku nejaký iný názov, hej, tak ma zaujímalo, že ako to vlastně jako vzniklo, prečo to tak, akože prečo sa to volá. Tak... Takže... No, to je pěkné. A když už jsme teda u toho, tak ještě našim posluchačkám nebo těm, co na nás koukají na YouTube, řekni, kde tě najdou, aby si to mohli když tak hned hodit do Google. Tak ma najdu vlastně najrýchlejšie odpovedám, najrýchlejšie komunikujem cez Instagram, či už cez správy alebo cez komenty. Takže Instagram Dorfsheep alebo Instagram Dedinská mať.
neviem, to ten názov maličký sa tam bude zobrazovať tiež na YouTube, čiže uvidím. Dobre. Bude. Áno, čiže nemusím to spelovať, hláskovať. No a potom samozrejme cez e-shop, alebo cez e-mail, alebo cez Facebook. Takto v podstate, ale cez ten reagujem úplne najrychlejšie. A jedno, či cez dorp, alebo cez dedinskú mať. Takže vlastne tam reagujem veľmi rýchlo, pohotovo. Takže... A ja určite doporučujú sledovať, pretože je to zážitek na po všech stránkach, jak na čtení, tak vizuálne sledovať. Ne... Tak sa vie, čo je to dedinská mať však? Já myslím, že ano. Ono to není až tak nedaleko. Vesnická mať. Je to, myslím si, že ano. I když jsem se sama divila, že je už mladší generace úplně dobře nerozumí po slovensky. A až mě to překvapuje. Já jsem stále ještě československě vyrostla, mám to v rodném listě. Ale spoustu lidí nerozumí, takže... Každopádně si myslím, že tady v tom případě tomu rozumí víc, než tomu, co je Dorf Sheep. Tak. A já ti moc děkuji za to, že jsi přišla ke mně do rozhovoru. A za mě byl velmi milý a inspirativní. A věřím, že bude i pro naše posluchačky. A určitě se v budoucnosti nějakým způsobem ještě uvidíme. A možná třeba ještě v nějakém dalším rozhovoru, až Dorf Sheep zase poroste, nebo myslíš zase nějaký další projekt, který ještě teď nevíš. No, mala bych tam hlavně už to by som už deň musela mať asi 40 hodín a ja by som nepotrebovala spať, lebo tých projektov stále je úžasne veľa. Ale tak všetko postupne asi tie myšlienky nechávam a raz, keď už niečo bude bežať samé, najmä tomu a budem sa môcť posunúť opäť, tak to zase na svojej práci milujem, alebo na tom type mojej práce milujem, že zbožňovala som to blogovanie a v podstate to robí radosť. Ale už keď to začalo opäť sa blíži do takého stereotypu, potrebovala som sa posunúť kam si inám. A v podstate zostala som v tom istom, že zostávam v tejto mojej značke. Aj komunikujem s ľuďmi, aj píšem, aj fotím, aj tvorím tie vizuály, aj všetko možné, ale plus je to opäť niečo, nejaká nadstavba, že vytvorím hmatateľne niečo a potom, keď mi ako zákaznička napíše, že tie šaty sú úžasné, tak ja z toho, že ježimára, teším sa veľmi. Takže opäť niečo hmatateľné dostalo. Takže zase snúbi sa tu všetko, čo dokážem robiť, ale ešte je tam navyše a to je na tom úžasné. No. Krásne. Tak přeju, ať se i do budoucna daří, ať si udržíš tenhle svůj krásný nadhled a nastavení a tvé věci dělají nám všem radost a těším se, co zase nového vytvoříš a co mi zase přiletí do mého šatníku. Děkuji moc. A ďakujem hlavne za to, že naozaj, že ja sa stále považujem za takú začiatočníckú značku. Nepovažujem sa vôbec za nejakú veľkú podnikateľku alebo za nejakého módneho tvorcu sveta znalého, takže mňa to veľmi v podstate teší, že si ma sem pozvala do tohto tvojho rozhovoru a že si vo mňa vložila tú dôveru, že si myslíš, že by som mohla byť svojimi názormi pre niekoho alebo inšpiráciou, alebo no, inšpiráciu nerada používame, stále vravím, že hlavne to nerobte tak ako ja, pretože ale proste, že to môže byť nejakým prínosom pre niekoho, tak to si veľmi vážim naozaj. Tak jo, ďakujem moc. Mějte sa všichni krásne a zase niekdy na videnou a naslyšenou. Takisto, majte sa krásne a ďakujem za pozornosť.